Každý človek túži po istotách. Človek naozaj túži po tom, aby v živote boli veci isté. Jednoducho vo všetkom túžime mať istotu. Potom sme sklamaní, keď ju nemáme. Lebo vzťah medzi mužom a ženou nie je o istote. Je to o dôvere a o nádeji, že ten druhý nesklame. Nikdy nie o istote.